Dva mesiace letných prázdnin ubehli a opäť zazvonil školský zvonec, ktorý odštartoval nový školský rok. Základné školy v Kovačickej obci žiakov privítali pripravené, na každej sa počas prázdnin nového voľna konali rekonštrukčné a adaptačné práce, cieľom ktorých bolo zlepšenie technického stavu tried, tým aj zvýšenie kvality vyučovania a zároveň aj zlepšenie estetického vzhľadu ich priestorov. V prvý deň školského roka každá ustanovizeň usporiadala pre najmladších žiakov privítací program. Úhrne v obci Kovačica do prvého ročníka nastúpilo 190 detí, z toho najviac v Kovačici 53, v Padine 40, Crepaji 37, Debeľači 31, v Uzdine 13, Sámoši 8 a najmenej v Idvore iba 5. Všetci dostali školské tašky, ktoré zabezpečila lokálna samospráva. Okrem toho, všetci žiaci prvého ročníka zapísaní do slovenských tried od Matice Slovenskej v Srbsku dostali balíček so školskými potrebami. Ako každý rok, tak všetci, nejako celá spoločnosť je proste orientovaná na to, aby im skrášlila ten prvý školský deň. Aj naši žiaci štvrtáci, ktorí im pripravajú program spolu s učiteľkami, aj lokálna samospráva s darčekami. Vlastne každý prvák v Kovačickej obci dostane novú tášku, anatomickú tášku. Tu je tradičná Matica Slovenska, ktorá dáva žiakom v slovenských triedách tášky, školské také vybavenia. A vlastne sú to zošity, perečníky, farbičky, tohto roku aj úbor pre telesnú. Taktiež základná škola mladých pokolení, majice, vlastne také trička s logom škole a ich rodičia, lebo ich na lavicách dočkali aj ich knihy. To, čo najmä poznačilo nový školský rok, je menší počet prvákov. V porovnaní s predchádzajúcim rokom v Kovačickej obci počet žiakov prvého ročníka klesol o takých 60. Najmä je tá problematika menšieho počtu detí viditeľná v Padine, kde poprvýkrát zapísali iba dve triedy prvákov. Proste je to problém, ktorý je neprítomný iba v Padinskej škole. Boli sme v piatok pre tášky, ktoré prichystala Matica Slovenska pred našich budúcich prvákov. A ešte stále, keď povedali, že Padinská škola je najväčšia škola, bolo mi to milo, ale keď videli sme, že je vlastne, čo sa stáva na tej Padinskej škole, že to sa zmenšujú tie deti, zmenšuje sa počet tried, ešte stále sme tá najväčšia škola, slovenská škola. V ústrety nového školského roka minister školstva Mladen Šarčevič oznámil, že do polovice septembra zhruba 10 000 učební bude zdigitalizované. Novinka je aj tá, že v 204 školách zavedená je celodenná výučba ako pilotný projekt rezortného ministerstva. Tiež žiaci 2. a 6. ročníka vyučovanie budú sledovať podľa nového školského vzdelávacieho plánu a programu. Od tohto školského roku elektronický denník sa bude používať vo všetkých 1800 základných a stredných školách v Srbsku. Školský rok 2019-2020 sa v Kovačickej obci začal pre 2096 žiakov základných škôl.